Toto je moja matka a ja som jej dcéra. A my dve držíme spolu. Aká matka, taká Katka. Tohto hesla sa zrejme aj dnes držali matka s dcérou, ktoré spolu pili a spolu sa potom z domu na dvoch autách vybrali do mesta. Za volantom tohto sedela 62-ročná pani Beata a druhé auto šoférovala jej 35-ročná dcéra, ktorá sa takisto volá Beata. Došli však len po túto križovatku, kde do seba vrazili a začali sa hádať, kto do koho nabúral. Ja som nebúrala. Nebúrala moja matka do mňa. Pred vami išla alebo za vami? Ja nemám pocit, že by išla predo mnou. Poďte, vykonáme tú skúšku opakovanú, poďte. Pred vami fúkať nebudem. Koľko ste nafúkali, koľko tam bolo? 0,76. Aj vy ste pili pred jazdou. Áno, pila som. Čo ste si dali? Vodku. U staršej vodičky bola nameraná hodnota 1,58 promile alkoholu a u mladšej 1,81 promile. A je normálne sadnúť si za volant opita? Je. Na východe je. Dcéra vraj opita šoférovala preto, lebo potrebovala súrne navštíviť svoju obvodnú lekárku. Kvôli kašľu mám ťažký kašel. Potrebovala som lekárskú pomoc. Jednoducho. Vybral sa za mnou, stalo sa. Ale čo, ste sa pohádali predtým, alebo prečo? Nie, puberťačky zásadne robia to, čo im nekážete. Pani Beata je pritom známou prešovskou očnou lekárkou. Nebojíte sa, že pôjdete do väzenia teraz? Ale hej, mne je to úplne jedno. S policajtmi si chcela dokonca urobiť fotku na pamiatku. To akože nemôže mať policajta na fotke. Chcete sa odfotiť s policajtmi? Hej. Ešte možno budete mať príležitosť. Keďže obidve vodičky nafúkali nad 1 promile, policajti ich spolu odviezli do policajnej cely. Komédia sa ale ešte neskončila. Sadnúť si do policajného auta sa im veľmi nechcelo. Nie, ja nerobím problémy. Nastúpte si sa. Ešte predtým stihli ale policajtom vymenovať diagnózy, pre ktoré do cely ísť nemôžu. Vysoký tlak, mám vymenené kolena, mám pokazené srdce, mám pokazené obličky, mám pokazené pľúca. Obvineniu z ohrozovania pod vplyvom návykovej látky sa ale aj tak mama s dcérou nevyhnú. Hrozí im za to až ročné väzenie. No tak pôjdem do tej basy. Čo máme robiť? Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.